nás v Rannej show pochopiteľne dnes aj na aktuálno a najaktuálnejšie, ako sa len dá. Už dnes v noci totiž to prvý z nás uvidíme posledný diel ságy Twilight. Po včerajšej svetovej premiére je totiž dnes na rade aj Slovensko a druhá časť úsvitu s vysokými očakávaniami teda zaútočí aj na tunajšie plátna. Na našom facebookovom profile sme vám včera priniesli aj galériu fotografií z Los Angeleskej premiéry, na ktorej sa pochopiteľne najviac očakávalo zjednotenie pred časom odsudzených filmových milencov Roberta Pattinsona a Kristen Stewart, ktorí sú už medzi časom opäť spolu, keby ste náhodou nevedeli. Aj keď čoraz viac ľudí verejne diskutuje o tom, že vlastne, že či dvojica sa reálne rozišla pre zvýšenie napätia pred aktuálnou premiérou a že celá vlastne zápletka Kirsten so ženatým režisérom Rupertom Sandersom bola umelo vyvolaná a živená samotnou produkciou ságy Twilight, čo ja viem, aj to je možné. Odvážnejšie hlasy ale tvrdia, že Rob a Chris reálne spolu ako životní partneri vlastne nikdy ani neboli a že definitívne ohlásenie formálneho rozchodu môžeme očakávať približne v čase, keď pôjde druhý úsvit na DVDčka alebo Blu-rays. Z toho okolností dobre hovoríš, lebo túto tému som tak trošku sledoval včera aj cez rôzne internetové diskusie. Ja milujem internetové diskusie, hlavne na Slovensku. A počúvajte, tam sú že šance, že presne to ohlásenie rozchodu, keď pôjde druhý úsvit na DVDčka, to je 99,8%. Ja si myslím, že už aj stavko kancelárie začínajú akože brať svoje stavky a dávať kurz 1,87, že to teda naozaj vyjde. Ale pozor, že kto sa s kým rozíde teraz je otázne. Lebo v podstate Robert sa už s ňou rozišiel za jej neveru a teraz, aby to vyvážili, aby išli také s rovnakým štítom od seba, tak ešte on by mal niečo spraviť. Mal by dať dole, ja neviem, Míšu Mesiarovu. No, alebo vidíš. Čo viem, tá šanca, že Robert podvedie Kristen je momentálne taká, akože má také stavkové kurzy ako to, že dnes vyhráme zápas pripravený s Čechmi futbalový, takže... No. Čo neviem samozrejme, či je dobré alebo zle. Tak teraz neviem ani ja. No jasné. Ranná show Európy 2. Počúvate nás od 6. do 9.